Takže ideme na to, priatelia. Pekný večer ešte raz a vlastne budeme si dneska sa snažiť prejsť. Máme tu ľudí, ktorí nie sú v týme zatiaľ a je to v poriadku proste, pretože dneska vlastne náš cieľ budú dve veci, hej. Rovnako pre nových a rovnako pre proste členov vám bude vysvetlená jediná stratégia, vlastne, ktorej sa nasledujúce 2 týždne musíte držať, aby ste videli markantné výsledky. Okay? Čo na to budete potrebovať? Takže, prvá vec. Stiahnuť si aplikáciu MetaTrader. Ja vám asi budem zdieľať mobilný telefón momentálne. Keď nájdem káblik od neho. Čiže dajte mi 333, kto nemá stiahnutý MetaTrader v telefóne. Ani nevie, čo to MetaTrader vlastne je. Jozef nemá stiahnutý MetaTrader. Dobre, nazdielame mobilný telefón. Máme tu vlastne na tejto obrazovke, vidíte 3 aplikácie. MetaTrader 4, MetaTrader 5 a MetaMask. Momentálne, hoci ktorú z týchto dvoch si môžete stiahnuť, ale odporúčam vám obidve. V tejto chvíli budeme potrebovať hlavne MetaTrader 4. Okay? V tejto chvíli. To neznamená, že v budúcnosti tomu nebude inak. Ale tieto aplikácie nájdete v Google Play alebo v App Store. Takže poprosím vás naťukať meno tejto aplikácie MetaTrader 4 a stiahnuť do mobilného telefónu. Ďalšia aplikácia, ktorú budeme potrebovať, momentiček, sa volá Titan, VS Titan. OK. Ako vyzerá VS Titan? On sa v skutočnosti vlastne volá VS Master. Vidíte moju obrazovku znova? Nevidíte? Prečo? Už vidíte? Táto aplikácia je VS Master. Tá prvá aplikácia je verejne prístupná úplne komukoľvek. Táto druhá aplikácia patrí spoločnosti B. OK? To znamená, keď si otvoríme vlastne App Store, OK, a dáme si sem VS Master. OK. Tak vidíme vlastne VS Master. OK. Vieme si pozrieť recenzie, vieme si pozrieť proste XY veci, vieme si pozrieť iné aplikácie od spoločnosti B. Hej. Tu vidíte vlastne aj, kto je vývojárom B Empower Limited. OK. Toto sú ostatné apky v App Store. Dôležité pochopiť, že táto aplikácia je v App Store a je v Play Store, aj keď patrí spoločnosti B. Priatelia, to je prvý filter, na základe ktorého si musíte uvedomiť, že B reálne ako technologicky, legálne aj proste so všetkými základmi, ktoré má, je veľmi pevne na trhu umiestnená, pretože nie hociaká apka môže byť v App Store. Mnoho firiem, keď aj náhodou majú nejakú apku, tak si musíš stiahovať cez ich web stránku. Nie je schválená App Storom a Play Storom. Na to, aby bola, potrebuje vlastne tá firma byť legálne registrovaná a splňať vlastne isté kritéria. Hej. Tieto samozrejme splňame. Čiže toto je druhá apka, ktorú si treba stiahnuť do telefónu. Prvá vec. Táto aplikácia ti v tejto chvíli nebude fungovať, pokiaľ ste nie si členom B. Ale to nevadí. Proste teraz ide iba o to, aby si zistil vlastne, že čo reálne musíš robiť na to, aby si zarábal v B peniaze. Dajte mi teraz vedieť, či už všetci máme MetaTrader 4 nainštalovaný a VS Master alebo VS Titan, WS Titan nainštalovaný. Máme? Je niekto ešte, kto nemá a treba počkať pol minútky? Pokiaľ sa ponáhľate, tak trading nie je pre vás. Verte mi. Za ponáhľanie sa, čo sa tradingu týka, sa veľmi tvrdo platí. Takže trpezlivosť je hlavná cnosť, ktorú si treba vybudovať, čo sa tradingu týka. Takže máme všetci, nie je tu nikto, kto ešte potrebuje čas, hej?
Ďaká Jarkovi mám všetko, čo potrebujem. Výborne. To som rada, že všetci máte všetko, čo potrebujete a ste v najlepšom týme. Ideme ďalej. Ďalší krok, priatelia. Na to, aby sme vedeli obchodovať, potrebujeme mať brokera a účet. Teraz ma pozorne počúvajte, OK? Aby sme si vysvetlili pojmy poriadne. Čiže účet, na ktorom obchoduješ so svojím kapitálom alebo s fundovaným kapitálom, sú peniaze, ktoré zhodnocuješ a zarábaš na nich profit. To je prvá vec. Na to potrebuješ buď brokera, alebo fundovaného brokera a potrebuješ na to buď svoj kapitál, alebo kapitál tzv. Prop firmy. Okay? Nejaký kapitál musíš mať, ktorý chceš hodnocovať. O tom je proste obchodovanie, o tom je Forex, o tom je burza, o tom sú indexy, o tom je zlato, o tom sú kryptomeny. Nejaký kapitál musíš mať. Keď ho nemáš ty, existujú firmy, ktoré ti ho za istých podmienok požičajú. O tom sa teraz budeme rozprávať, ako to funguje. Okay? A ďalej, čiže potrebuješ mať kapitál, potrebuješ mať nejakého brokera, nejaký účet. Čiže potrebujete mať vlastne kapitál, potrebujete mať nejaký účet. Hej. V momente, keď máte tento účet, tak MetaTrader, predstavme si, že keď chceš vlastne robiť nejaké transakcie, tak potrebuješ bankový účet však. Na to, aby si otvoril si bankový účet, musíš ísť do banky, napríklad do Prima banky a otvoriť si tam účet. V momente, keď si otvoríš účet a vložíš na nejaké peniažky, tak si môžeš stiahnuť aplikáciu Peňaženka a cez tú peňaženku sa dostaneš do toho účtu a vieš robiť tie operácie. MetaTrader je ako tá aplikácia Peňaženka. Akurát, že MetaTrader, napríklad peňaženka funguje iba pre Prima banku. George funguje iba pre Slovenskú sporiteľňu. Keby si cez peňaženku chcel vstúpiť do účtu, ktorý máš v Slovenskej sporiteľni, tak by nefungoval. Rozumieme tomu, že? MetaTrader je generická aplikácia, s ktorou môžeš vstúpiť do akéhokoľvek účtu, ktorý je naprogramovaný istým spôsobom, že spĺňa vlastne tie systémové požiadavky toho MetaTraderu. To znamená, ty môžeš mať svoje peniaze, svoj kapitál v hociakej banke, alebo môžeš mať kapitál od hociakej inej spoločnosti a cez tento MetaTrader ty vstupuješ do toho účtu, aby si na ňom mohol robiť čo? Transakcie, čiže čo? Obchodovať. Rozumieme zatiaľ všetci? Dajte mi jednotku, keď sa niekto niečo naučil, lebo ja viem, že ste tu na rôznych leveloch ľudia, ale chcem vedieť proste, že ako do hĺbky treba ísť. Keď toto všetko už všetci viete, tak si môžeme preskočiť pár levelov. Ale keď je tu niekto, komu poslúžilo niečo z toho, čo som už povedala, tak mi dajte jednotku do chatu. Výborne, je vás veľa. Takže pokračujeme. V momente, keď máš účet a máš MetaTrader, tak môžeš robiť transakcie na tom účte. Lenže na to, aby si vedel, aké transakcie máš robiť, potrebuješ istý level zručnosti alebo informácie od niekoho, kto má istý level zručnosti, aby si mohol čo? Ako to hovoríme na prezentácii, odpisovať od jednotkára. OK? To znamená, na to existuje tá apka 2TVS Titan alebo 2TVS Master. V tejto aplikácii Master Titan existujú profesionáli, ktorí sa tomuto venujú už roky, majú teda ohromné výsledky a nechávajú ťa odpisovať takým spôsobom, že keď si ty nastavíš v tej aplikácii notifikácie, hej, to sa robí na iPhone tu na tomto Androide si musíš nájsť kde. Tuto sú upozornenia. Vidíme? Kliknem na tie upozornenia, tak v tých upozorneniach vidíš vlastne, že aké upozornenia chodia. Chodia ti viaceré typy upozornení. Chodia ti upozornenia, keď je nejaký signál zadaný. Chodia ti upozornenia, keď je nejaký signál dosiahol take profit alebo stop loss. Chodia ti vlastne upozornenia, keď je obchod celkom zatvorený.
chodia ti takisto upozornenia, keď je nejaký obchod modifikovaný a chodia ti takisto upozornenia, keď začína nejaká hodina na platforme Wow, kde sa môžeš učiť, ak je to tvoj cieľ. Rozumieme? Napríklad teraz, asi pred chvíľočkou, prišiel vlastne signál, že nebude vlastne dneska hodina. OK. Tento týždeň zostávajú ešte 3 dní. Moja kvota relácií na tento mesiac je stále 2 hodiny, takže dnes v podstate sa zvyčok dokončíte v utorok a stredu. No zle je to preložené, ale chcel tým povedať, že dneska hodina nebude, ale v utorok a v stredu bude. OK, lebo oni majú vlastne, každý jeden z nich má zazmluvnený istý počet hodín, ktorý musí dať za mesiac a takisto istý počet signálov, ktorý musí dať za mesiac. Že vlastne potom bol signál, že Darwin má hodinu, teraz je, že vlastne živá analýza s Erikou začína o 8. Čiže všetky tieto typy notifikácií ti chodia. Ty si vieš nastaviť v upozorneniach, alebo teda v nastaveniach na upozornenia, že aké signály vlastne chceš, aby ti dávali zvuk. Čiže vieš si nastaviť všeobecné oznámenia, to je to, že napríklad bude hodina, nebude hodina, ruší sa hodina, presúva sa hodina. To mám nastavené na default. U mňa default je, že žiadny zvuk môj telefón nevydá. Hej, lebo upozornení by som mala 100 000. Okay? Takže moje všeobecné je, že nebude žiadne upozornenie. Ty to môžeš mať nastavené inak, samozrejme. A potom mám oznámenie obchodného nápadu. To je, že keď príde nový signál alebo modifikácia signálu. A vtedy vlastne ty si môžeš vybrať. Let's get down. Okay. Začne ti ten telefon hrať. Čiže nastavíš si to upozornenie, aby si nezmeškal, keď vlastne pošle ten človek signál. A vieš si nastaviť, že kedy. Napríklad chcem signály od Davida a od Natea. Aby mi nezvonil telefon 100 000 krát, keď prídu napríklad signály na syntetické indexy alebo na podobné veci, ktoré momentálne neobchodujem. Keď ich obchoduješ, tak si to samozrejme zadaš a dám hotovo. OK? Keď niektor z týchto dvoch pošle niečo, tak môj telefon začne hrať tú hudbu, ktorú ste práve počuli. Čiže druhá vec, čo treba spraviť? Na to, aby sme si ukázali, ako tie signály budeme kopírovať, je to veľmi jednoduché, hej. Pozrieme si vlastne napríklad tú vedúcu radu a tu vidíme vlastne napríklad za tento mesiac štatistiky tých obchodníkov. Práve som vám povedala, že ktorých máte, ale ktorých ja obchodujem, týchto dvoch. OK? Čo to znamená? Za tento mesiac 2000 pipov do plusu a 150 do mínusu. OK? No, to je jedno, tak to nemalo vyzerať, ale to je jedno. Hej? Čiže 2000 do plusu a 150 do mínusu. To je koľko? 1050 do plusu. Nie, 1950 do plusu. Čiže to je jedno proste. 2000 minus 150, 1850, sorry. Čiže keď si to zoberieme vlastne z takého hľadiska, teraz sa pozrime na to, ako vyzerá štatistika každého jedného z nás, z nich. David mal za tento mesiac štatistiku 82%. Čo to znamená? Keď si pozrieme jeho signály za tento mesiac, tak tento urobil 180 pipov, tento urobil 130 pipov, tento 100 pipov, tento 30, tento 60, tento 90, tento 80, tento 20, tento 100, tento stratil 30, tento spravil 10, 150, 40, 120, tento ďalších 30 stratil, 15, ďalších 30 stratil, 160, 40, 80. Celková štatistika 82%, OK. A počet pipov 1000, koľko? 1100 minus 90, OK. Perfektné. Keď budeme kopírovať iba Davida, tak by sme mali veľmi slušné zisky za tento mesiac. Pozrieme si Natea teraz. Štatistika úspešnosti 87%, to znamená ešte lepšie ako Davidova. Ako vyzerali jeho signály? Stratil 30,
zarobil 60, 30, 60, 30 stratil, 120 zarobil, 15 zarobil, 15 zarobil, 120 zarobil, 60 zarobil, 15 zarobil, 60 zarobil, 30 zarobil, 280 zarobil, 60, 15, 30, 30, stratil 30, 60. Čiže keď sa na to pozriete, možno mal menšiu, vlastne menej stop lossov ako David, preto má vyššiu úspešnosť. Ale koľko ste videli u Davida obchodov, ktoré zarobili iba 15 pipov? Asi jeden tam bol iba. OK? U Nate'a ich je celkom dosť. Čo to znamená? Že niektoré obchody nedosahujú risk reward 1:1. Proste je ten obchod ako vyhratý, ale nesplnil hlavné kritérium toho, aby si riskoval minimálne toľko, aby si zarobil teda minimálne toľko, ako si riskoval. Hej. Takéto obchody vlastne, keby sme vyradili, okay, tak by tá štatistika bola u nich rovnaká, alebo by dokonca bola lepšia u Davida. Okay. Je to dôležité vlastne vnímať takéto detaily a nie len vlastne to hlavné číslo tej úspešnosti. Takže ostatné všetky obchody mal skvelé. Čo sa týka vlastne týchto dvoch, akým spôsobom to kopírujeme, si ukážeme na MetaTradery. Prvé, čo ale potrebujeme, je mať účet. Okay? Polemika teraz nastáva ohľadom čoho, či je lepšie, môžeš kopírovať kľudne aj Shift, Pavlinka, je tam kopec nápadov. Teraz sa snažíme zjednodušiť stratégiu, aby bolo čo najmenej roboty s čo najväčšími výsledkami. Samozrejme, za minulý mesiac Francisco kopíroval Shift, trojitá pozícia na každú operáciu, rozdelenie vlastne risku na trojitý split, čiže každá pozícia dostala 1/3 rizika. Z 10 násobil účet za jeden mesiac. Z 300 spravil 3000 profit. Okay? Môžeš kopírovať Shift. Vyžaduje to, aby si mala telefón stále po ruke. Kdežto s Titánom vlastne častokrát sa stane, že s jedným obchodom možno proste riskuješ treba z 1% a zarobíš 10%. Okay? Riskuješ 30 bodov a zarobíš vlastne 280. Hej? Čiže a hlavne je menej toho. Okay? Ja vám chcem ukázať vlastne stratégiu, ako aj iba čisto s Titánom viete zarobiť povedzme 8 000 mesačne. Takže dávajte pozor. Keď napriek tomu chcete kopírovať aj Shift, super. Shift je geniálna aplikácia, proste takisto sú tam veľmi dobré signály. Je veľmi dôležité proste riadiť si ten risk management a takisto riadiť si vlastne celý ten obchod, keď už beží. Hej. Pre mnohých ľudí je to veľa roboty a inklinujú skôr k tomu, aby to bolo čím ďalej jednoduchšie a to je proste Titán. Okay? Takže preto sa budeme venovať Titánu. Teraz sa pobavme o tom, že čo je lepšie. Čo si myslíte? Alebo napíšte mi jednotku, keď je pre vás lepšie obchodovať s vlastnými peniazmi a dvojku, keď je pre vás lepšie obchodovať s peniazmi fundovaného účtu. Zatiaľ nikto nenapísal jednotku. Takže asi to ani nemusím vysvetľovať. Presne tak. Na čo riskovať vlastné? A ja vám vysvetlím ale pár vecí proste z toho druhého hľadiska. OK? Z toho druhého hľadiska je to vlastne aj o tom, že ten fundovaný účet má oveľa krutejšie pravidlá ako tvoj vlastný účet. To znamená, rýchlejšie sa naučíš na ňom rešpektovať pravidlá. Pokiaľ máš vlastný účet a zadáš operáciu, ktorá je negatívna a nechceš ju zatvoriť, zastaví ťa až stop out. V momente, keď je proste 75 až 90% tvojich peňazí v čudu. Okay? Povedzme, že máš 1000, no keď máš proste minus 750, dojde prvý vlastne ten stop out call, margin call a keď ti vlastne to prešvihneš a čím máš vyššiu páku, tým skôr príde. Okay? Dôležité je pochopiť, že vlastne tá páka, tak ako to vysvetľujem na Vavku ľudia,
je dvojsečná zbraň. Preto napríklad podľa mňa je hlúpe dávať si 100 000 účet alebo ešte vyšší a dať si páku proste neviem koľko, 1:100. Je to úplne hlúpe. Proste keď máš toľko peňazí, na čo? Na čo? Chceš proste prepákovávať tie obchody, rozumiete mi? Vysvetlím jednu vec. Keď máš $100 na účte, broker ti dovolí otvoriť jednu operáciu z 0,01 a hotovo. Musíš čakať, kým ju zavrieš a potom vlastne ju otvoríš ďalšiu, keď ti skončí. Pokiaľ máš povedzme paku 1:30. To je vlastne také optimálny ochranný mechanizmus tradera. Hej? Ale keď máš paku 1:500 alebo 1:3000, ako dávajú niektorí brokery, napríklad Traders teraz dáva 1:3000, hej. A podľa mňa sa na tom veľmi dobre bavia, keď ju niektorí aj využijú, hej. A mnoho ľudí si myslí, že čím väčšia páka, tým lepšie, ale tá páka je vlastne, ona hrá proti tebe. Pokiaľ si profesionál, tak ju nepotrebuješ. A pokiaľ si není profesionál, tak môžeš mať šťastie a zarobiť na nej veľké peniaze, ale takisto ťa môže stať veľmi rýchlo účet, pretože keď otvoríš jednu operáciu z 0,01 a viac ťa to nepustí, tak hotovo, tvoje riziko je toľko, koľko je. Ale keď ťa to pustí a otvoríš ďalšiu z 0,01 a 0,1 a ešte dokonca so $100 otvoríš náhodou nejakú z 1,0 lotom, tak ťa to pustí a za 2 sekundy máš po $100. Nebudem vysvetľovať teraz základy tradingu, pretože tam máte na to kurzy 1,7 000 000 na válku. Pozrite si ich, aby ste pochopili, že stop loss je tvoj kamarát a proste riziko a dodržovanie rizika je proste jediná vec, ktorá tebe dáva kontrolu. OK? Nič iné nevieš kontrolovať na tom trhu, len to, koľko ti to dojde do mínusu, keď to nepôjde tam, kde ty chceš. Jediná vec. Keď tejto kontroly sa vzdáš, keď ty sa vzdáš tohoto proste tejto jednej veci a nedáš stop loss, alebo prekapakuješ vlastne riziko, tak tvoja vlastne kontrola je už nula potom. Potom si môžeš rovno zobrať všetky tie peniaze a ísť do kasína. Hej? Keď budeš mať šťastie, vyjde to, a keď nie, tak nie. Lenže to nie je trading, to už je kasíno. To znamená, tá páka je niečo, čo ti vie pomôcť dať väčšie zisky, ale takisto ti to vie pomôcť veľmi rýchlo spáliť účet. Pretože ty, keď obchoduješ so zdravým risk managementom, tak tú páku v podstate nepotrebuješ vyššiu ako 1:30. Rozumiete mi? Lenže keď ju máš 1:30, tak potrebuješ mať aspoň 10 000 kapitál, aby si reálne mohol tam mať nejaké zisky a aby ti mohli tam bežať nejaké operácie. A to väčšina ľudí nemá. Okay? Čiže dochádzame k tomu. Keď obchoduješ na svojom účte, nikto ťa vlastne nejakým spôsobom nezastaví, keď robíš veci zle. Pokiaľ obchoduješ na fundovanom účte, sú tam jasné pravidlá od začiatku a povedia ti, keď za jeden deň stratíš viac ako 5% kapitálu, tak papa, poplatok je môj a ty si chod dať nový challenge, aby si sa naučil, že toto sa nerobí. Na tvojom účte je 5%, nikto ti nič nepovie. 5%, 10%, minus 30%, a snad sa to už otočí, minus 50% doriti, minus 70% call, margin call. Okay? Na tvojom účte, keď robíš so svojím kapitálom, môžeš spraviť všetky chyby 100 milión krát, nikto ťa nezastaví. Na fundovanom účte 5%, čau, facka. 5%, čau, facka. A tretíkrát už si rozmyslíš, aké riziko tam zadáš. OK, tak nešlo to, tak zadám iba 1% teda na ten obchod. A keď mi bežia 3, tak iba 0,5%. A proste musíš sa naučiť zdravé pravidlá tradingu vďaka tým fundovaným účtom. Rozumieme? Čiže fundované účty, áno, ale pozor. Je mnoho spoločností proste fundované účty. Ako sorry, ja vám to musím povedať tak, jak to je proste.
sú dva typy spoločnosti, čo sa týka fundovaných účtoch. Jedna sú Ponziho schémy, ktoré vyberajú poplatky od ľudí a vieme, že 90% ľudí nemá také signály od Davida a od Natea. Proste snažia sa nájsť si nejaké signály v telegramových skupinách zadarmo alebo podobné veci. A jednoducho nechcú investovať do svojho vzdelania, skúšajú to podľa YouTube, robia blbosti proste. A jednoducho 95% ľudí tú skúšku neprejde. Z čoho spočíva tá skúška? Keď si chceš otvoriť fundovaný účet, tak tá skúška spočíva v tom, že ti dajú demo účet a povedia ti, ukáž nám, čo vieš. Musíš spraviť, povedzme, 8% kapitálu. Niektoré firmy majú 8, niektoré majú až 12, priemer je 10, hej. Máme firmy, ktoré dávajú 8, máme firmy, ktoré dávajú 10, máme firmy, ktoré dávajú 12. V momente, keď ty prejdeš tú skúšku, to znamená, spravíš tých 10 alebo tých 8% zisk, to znamená, keď máš 100 000, navýšiš o 8 000 ten kapitál, spravíš z toho 108 000, tak v tom momente proste zastavia ťa oni a pošlú ti e-mail, aby si prešiel KYC. KYC je bankové overenie identity, kde samozrejme ty sa zaregistruješ do systému, pokiaľ si v legálnej firme. Samozrejme všetko, čo z tých profitov vyberáš, musíš z toho proste platiť dane, hej. Vysvetlím tie legálne, nelegálne. Ale na základe vlastne tohoto, ale ďakujem Luci. Na základe tohoto vlastne, keď ty prejdeš tú skúšku, tak oni ti spravia to KYC a mali by ti dať živý účet. To znamená s nejakým kapitálom, ktorý ty budeš zhodnocovať. A keď na ňom budeš robiť profity, tak si ich budete deliť. Ale veľa firiem ti nedá živý účet. Dajú ti ďalšie demo. Existujú dve alternatívy. Prvá je to Ponziho schéma, čo je veľmi pravdepodobné v tomto prípade, ktorá používa tých 90%, 95% ľudí, ktorí zlyhajú pri tej skúške na to, aby tebe vyplácala tie profity. Rozumieš? Ty patríš medzi 5%. Keď ty vyobchoduješ vlastne a dávajú ti strop. Viac ako 10% vlastne napríklad mesačne ti nevyplatia, alebo keď vlastne sú tam podmienky. Okay? Je tam profit split napríklad 75, 25, 80, 20, 95, 5 je najlepší, aký poznám. V tejto úrovni vlastne tá firma, keď ti dá ďalší demo účet, tak je veľmi otázne, či ten demo účet je napojený proste na mirorovanie reálneho účtu, čo v 99% nie je. Alebo je toho Ponziho schéma, ktorá ti z tých poplatkov ľudí, ktorým sa to nepodarilo vyplácať, tvoje simulované profity. Okay? Druhá alternatíva je, že broker, ktorý reálne vlastne je uznávaný na svete, vlastní ho veľká firma, proste je tam likvidita, použije túto stratégiu na to, že dá ti reálny účet na to, aby vytvoril likviditu u seba, na svojom piesočku. To znamená u seba ako brokera, hej? Lebo samozrejme, brokery zarábajú, keď ľudia obchodujú. Pretože okrem toho, že zarábajú, keď ty strácaš, pokiaľ sú napríklad market makery, tak zarábajú aj na poplatkoch za každý jeden lot. A vy si neviete predstaviť, koľko je to peňazí. Okay? Za každý jeden lot, ktorý otvoríš. A teraz si predstav, že otváraš loty proste na 100 000 účte, kde na obyčajnú transakciu, kde riskuješ 1 alebo 2%, otvoríš 15 lotovú operáciu. Jeden človek. 15 krát 7 je poplatok vlastne za obojstranné otvorenie a zatvorenie toho lotu. 15 krát 7 je 70 a 7 krát 5 je 30. Proste $100 zarobia len na tom, že ty si otvoril a zatvoril tú operáciu. Okay. A potom majú napríklad ešte 25% z toho profit splitu, čiže z tých, keď na tom niečo zarobíš, povedzme zarobíš 300, čo je blbosť, zarobíš viac, ale 300 povedzme, že zarobíš na tej operácii, 100 majú hneď a z tých 200 ešte štvrtina až xd percento teda je ich. Okay.
To znamená, oni si vytvárajú likviditu na to, aby viac ľudí obchodovalo u nich a nie niekde inde. Čiže si otvárajú vlastne tieto fundované spoločnosti. Je veľmi dôležité proste, aby keď zvolíš takúto variantu, tá firma mala nejakú kredibilitu. Napríklad poznáme českú firmu FTMO, ktorá žiaľ Bohu patrí k tým prvým. Nie sú brokerom, nedávajú ti reálny účet, dávajú ti aj po verifikácii ďalší simulovaný účet, ale 8 rokov sú na trhu a 8 rokov nebol žiadny problém s tým, aby vyplatili niekoho. To znamená, napriek všetkému im to dáva istý znak kredibility, že už proste nejaký čas si držia renome. OK? Naproti tomu máš brokerov, ktorí vlastne takisto sú 10, 15, 30 rokov na trhu. 30 asi nie. Ale 10, 15 áno, takých máme. Ktorí majú svoju vlastne fundovanú firmu. A tým, že vlastne tá fundovaná firma patrí tak tomu brokerovi, si priťahujú likviditu. Tam sú veľmi dôležité dve kritéria. Aký kvalitný je ten pôvodný broker. Hej. A dva, či naozaj ti dávajú reálny účet potom, alebo ďalší simulovaný. Napríklad, je firma, ktorá sa volá Fintokay, patrí spoločnosti Purple Trading. Keď si niekedy obchodovali na Purple Trading, tak viete, že je to proste... Nechcem nadávať. Hej. Naťahovanie spredov, slipáže, obrovské poplatky a tak ďalej. Šialené, presne tak, jak ľudská píšeš. Šialené poplatky. Hej. To znamená, ako sa asi bude obchodovať na fundovanom účte, ktorý je na tohoto brokera napojený, okay? A zároveň ti nedáva reálny účet, to znamená, je to Ponziho schéma. Odpovedzte si. Okay? Čiže kvalita toho brokera, pokiaľ si vyberáme vlastne fundovaný účet u brokera, ktorý má reálnu firmu brokerskú, sa musíme dívať na to, koľko rokov a ako sa na ne obchoduje. Okay? Ďalej, pozrime sa vlastne na tie ostatné faktory, čo sa týka tých fundovaných účtov. A ja som teda nad tým strávila v podstate skoro týždeň. Ale som si prečítala, preštudovala všetky podmienky úplne a ukážem vám porovnanie. No, výborne. Takže to tu mám. A teraz vám ukážem vlastne 3 firmy, teda tie, ktoré sú asi podľa všetkého nejakým spôsobom najväčšou kredibilitou, OK. A to sú tieto 3, OK. Tu máme porovnanie, ja tu zväčším trošku, dajte mi 7,7 do chatu, ak to vidíte. Tu mám chat. Dobre, vidíte to správne a dobre, hej. Tu vidíte všetky podmienky, ktoré by ste si mali porovnať, keď si vyberáte, u ktorého fundovaného brokera alebo účte si požičiate ten kapitál od nich. OK? Väčšina ľudí sa díva na to, že ktorý je najlacnejší. OK? Tak, lebo proste nemajú kapitál. Hej? Toto sú všetko doláre. Takže na eura neviem, koľko to proste bude ten rozdiel, ale môžeme sa na to pozrieť USD to eur. Máme tu napríklad konverter a máme, že $74, okolo 67 eur. Okay. Takže približne taký je ten pomer. Toto je okolo 67 eur za 10 000 účet. To je akože minimum, hej. Máme tu 3 spoločnosti. FTMO, Traders Trust a IC Markets. Okay. FTMO je tá česká spoločnosť, o ktorej som vám hovorila, že je na trhu už 8 rokov. Tieto dve sú pomerne nové na trhu, čo sa týka fundovania, ale sú viac ako 10 rokov obidve na trhu, vlastne čo sa týka brokerov. A obidve som ja osobne používala po dobu proste viac ako 7 rokov úplne bezproblémovo. Spočiatku sme používali vlastne IC Markets. Prečo? Pretože má 50 providerov likvidity.
OK? Je to jednoducho jeden z najväčších providerov liquidity, čo sa brokerov týka na svete. To znamená minimálne slipáže, veľmi výhodné ceny, okamžité na trhu, okamžité uzatváranie vlastne príkazov, objednávok a plnenie. Keď chceš predať, proste v momente to je. Čo sa týka Traders Trust, tak tam sme prešli vlastne, keď novým ľuďom IC Markets v Európe prestalo dávať páku. A keďže nemali kapitál, tak oni tú páku potrebovali minimálne 1:100 alebo 1:200, aby mohli aspoň 2-3 minimálne príkazy otvoriť naraz na tom 200 alebo $300 účte. Hej. To znamená, prešli sme sem, kde nám tú páku dali. A tam sme mali možnosť počas tých rokov takisto vidieť, že jednoducho je to regulovaný broker, OK, presne tak ako IC Markets. To znamená, tvoje peniaze sú u neho bezpečí, keď si vlastne otvoríš to. Má mnohých providerov likvidity, nie toľkých ako IC Markets, ale má dosť. OK? To znamená, takisto tam boli úplne v pohode poplatky, vôbec neboli preexponované ako napríklad v Purple alebo v Monete alebo vo Vantage. Boli normálne, hej, to znamená 3 až 3,5 doláru za jednosmernú operáciu, to znamená za otvorenie a zatvorenie $7 za lot. Dávali vlastne dobrú páku, support fungoval v pohode, výbery fungovali proste do 1-2 dní úplne bezproblémovo celý čas, podporoval x ďalších funkcií. Čiže tu vlastne poznáme kredibilitu všetkých týchto firiem dlhoročne. To som tým chcela povedať. Čiže prvé je kredibilita. Druhé je, keď si ty požičiaš kapitál v takejto firme, tak jednoducho potrebuješ vlastne vedieť niekoľko informácií. Prvé, z čoho spočíva skúška? Okay? To znamená, čo sa od teba očakáva v priebehu skúšky. Tu vidíme, že FTMO aj IC Markets vyžadujú od teba, že 10% profitu musíš spraviť, aby si mohol zarábať reálne peniaze, alebo respektíve, aby si mohol prejsť na tú druhú fázu. V tomto vlastne jednoznačne vyhráva ten Traders Trust, pretože IC Markets a FTMO chcú 10% a Traders Trust chce od ľudí iba 8% zhodnotenie, aby prešiel vlastne do tej verifikačnej fázy, ktorú majú všetci traja rovnaký, a to je 5%. Okay. Ďalšia vec, vlastne koľko peňazí to stojí a či sa ti ten poplatok vráti, keď to jednoducho splníš tie podmienky. To znamená, či sa vracia poplatok. Áno, u všetkých troch. To znamená, za požičanie toho kapitálu ty v prvom rade zaplatíš nejaký poplatok, napríklad $374 za 100 000, ale keď prejdeš tých 8%, čo je samozrejme trošku ľahšie ako 10%, tak v tom momente hneď ti ten poplatok s prvým výberom tvojho profitu vrátia. To znamená, táto suma, ktorú tu vkladáš, je vratná. Okay? Nie je to niečo, o čo prídeš, pokiaľ splníš podmienky. Pokiaľ nebudeš robiť hovadiny a budeš robiť to, čo ti ukážem za chvíľočku s tým kopírovaním, tak to splníš v priebehu 2 týždňov. Hej? To znamená 8% proste bez problémov. Okay? Čiže tento poplatok je vratný. Otázka, koľko to stojí? No. Tu máte vlastne projekcie v tých úrovniach, kde majú všetci tí traja brokery taký účet. Lebo tento má 30 000, nemá 25 000, nemá 50 000, títo majú 50 000, 25 000. Vidíte vlastne napríklad, že tu na ten účet 30 000 stojí menej ako tu na ten 25 000. Proste tam nie je o čom. Najlacnejšia úplne verzia je tých 68 eur za tých 10 000 tu na. Čiže v tých cenách takisto vyhráva ten Traders Trust. Či sa ti to vráti ten poplatok, keď všetko spravíš správne, tak áno. S akým účtom sa ti odporúča začať? Keď si to prerátaš na dolár, koľko ti požičajú, tak samozrejme, že najvýhodnejšie je čo najväčší ten účet, ale zaujímavým vlastne zistením sme zišli na to, že proste tieto dve sú obidve veľmi výhodné. Okay, majú rovnaký ten poplatok. A vidíte vlastne, že tých 200 000 napríklad je
úplne najlacnejšie tu na musíš až 1000 zaplatiť, tu na 750, ale to je na doláre, čiže na eura je to okolo 680 eur. A tuto je to vlastne, neviem, pozrieme, koľko je to na eura, 374. OK. 345 eur. Ďalšia vec. Čo sa týka vlastne toho, že áno, pri prvom výbere toto sa ti vráti. Či si schopný vlastne otvoriť si tam demo. Vo FTML si schopný na 14 dní, TTCM na 30 dní vieš mať demo, v IC Markets nemáš demo. OK. Čo sa týka vlastne ďalšej mega dôležitej veci, je, že spravíš tú skúšku, OK? Prejdeš tých 8%, prejdeš tých 5%, a vrátia ti ten poplatok a ideš už zarábať zo všetkého, čo spravíš. Koľko ide tebe a koľko ide tej firme. Je to rozdelené na prvý mesiac a kam sa vieš vyskejlovať neskôr. OK? Vo FTMO vlastne prvý mesiac ti dávajú 80%. To je stredná cesta. V IC Markets prvý mesiac ti dávajú 75%. To je najhoršie, aké som videla v tých fundovaných účtoch. Ešte býva 50%, ale to býva, keď ideš bez skúšky. Hej. To má napríklad Traders Trust, že môžeš si rovno kúpiť ten účet, stojí ale viacej peňazí a nemusíš robiť skúšku. A koľko ťa stojí? Vlastne to, čo dokážeš za jeden deň stratiť, tých 5%. Lebo drvivá väčšina ľudí nezlyha na tom, že v podstate, že stratia 10% celkovo. Lebo to je oveľa ťažšie, keď dodržuješ risk management, stratiť 10% z účtu, lebo musíš mať veľa za sebou idúcich zlých operácií. Hej? Je oveľa ľahšie nedodržať risk management a stratiť tých 5%. Čiže oni to majú vykalkulované tak, že keď jednoducho proste ten človek je v tej väčšine, ktorá nedodrží tie pravidlá, tak najväčšou pravdepodobnosťou stratí viac ako 5% denne a oni ho v tom momente stopujú. A keď ťa stopnú, tak prídu oni o 5% toho živého kapitálu, lebo oni ti dávajú reálny účet. Tuto vidíme, že reálny účet. FTMO ti nedáva reálny účet, ale Traders Trust áno, aj IC Markets áno. To znamená, oni ťa bloknú, oni ti dajú bez tej skúšky ten reálny účet, keď za to zaplatíš, ale zaplatíš to, čo ťa stojí vlastne 5% strata. To znamená, keď chceš 10 000, tak $500 musíš zaplatiť, lebo $500, ak stratíš v priebehu jedného dňa, že budeš mať bežiaci los 500, tak v tom momente ťa oni stopnú a čau, ale oni neprišli o prachy. A vtedy za takých podmienok ti to dajú bez skúšky. Rozumieme sa? Dajte mi 7 do chatu, keď sa rozumieme na tomto. OK. Otázky budem riešiť na konci, OK? Ľudská Ryslova píše, Fintok, mám 300 eur, profit z toho 156 poplatky, super. Vieme, aká skupina ľudí toto propaguje a presne im je to jedno, hej, takže nám to jedno není, preto vám dávam túto tabulku. Ďalej. Ďalšia vec, ktorá ti môže skomplikovať život, hlavne vlastne v tej fáze skúšobnej, je koľko obchodov musíš minimálne spraviť, aby si to dosiahol. Bo tých 8% niekedy dosiahneš jedným jediným signálom, napríklad od Davida. Riskuješ 1% a spravíš 8%. Prečo? Lebo jeho risk-reward ratio s tou Remora stratégiou, s tou weapon stratégiou, ktorá sa učí na valku, je brutálna. Brutálna, fakt. To znamená, že minimálny počet obchodov, ktoré musíš spraviť, aby ti to uznali, sú 4 na FTMO, na Traders Trust sú iba 3 a na IC Markets ich je až 5. To je akože najhoršie. Hej. Čo sa týka vlastne ďalšej veci, ten profit split, on sa dá scalovať. To znamená v podstate, že keď už zarábaš peniaze, prešiel si skúškou, povedzme, spravíme si scéna, zaplatím 374, dostanem dolárov. To je, koľko som hovorila, že to je? 340 eur, áno, 345 eur, zaplatím, spravím 8%, spravím 5% a zarábam.
pri prvom výbere mi vrátia týchto 345 eur. A keď som zarobil, povedzme na tom 100 tisícovom už, na tom reálnom, 10 tisíc za ten mesiac, 10%, tak mne dajú 90% a oni si nechajú 10. To znamená, mne dajú 9 tisíc, oni si nechajú 1000. Tuto mne dajú 7500 a oni si nechajú 2500. Tuto mne dajú vlastne 8 tisíc a oni si nechajú 2000. Tu sú dve možnosti. Buď máš 80 alebo máš 90. 80 je a priori, ale jednoduchým add-onom, ktorý stojí $10, si to vieš zvýšiť hneď od začiatku na 90. Volá sa to, že add-on plus 10% profit split. OK? Kam až vieš vyscalovať vlastne to percento zisku je na 95%, tu nás zostáva 80. Čo to znamená? Nie, tu nás sa myslím, že dá na 90 zvýšiť, ale musíš prejsť približne ročným týmto, pretože musíš si vyscalovať, musíš mať 3 mesiace za sebou idúcich minimálne 10% profit, to už nie je až také ľahké 3 mesiace za sebou, a vlastne potom ti to vedia zdvihnúť o 5% a potom vlastne ešte o 5, ale zase o ďalšie 3 mesiace, čiže až o pol roka vlastne si to vieš zvýšiť. Tu nás si to vieš zvýšiť o 2 mesiace, proste odkedy začneš. Keď 2 za sebou idúce mesiace máš 10% profit, tak sa dostávaš vlastne na 95% profit split. To znamená, z každých 10 tisíc, čo urobíš, keď máš 100 tisícový účet, spravíš 10%, to je 10 tisíc zisk, 9500 ide tebe, 500 ide im. Nič lepšie som nenašla proste. Posledná vec je vlastne, či môžeš byť distribútorom v tej firme. V FTMO nemôžeš byť distribútorom a v tomto v TTCM a v IC Markets môžeš byť distribútorom. To viem vysvetliť vlastne tým ľuďom, ktorí robia network marketing, napríklad v Bičku, že vodia vlastných svojich ľudí, aby si mohol dávať svoj vlastný link. Oba títo brokery to majú. To znamená, v obidvoch môžeš toto robiť, ale proste, keď si pozrieš všetky podmienky a porovnáš si ich reálne, áno, jediný plus tohoto IC Markets, že má trochu väčšiu likviditu ako TTCM. Ale Traders Trust vlastne takisto nemá žiadne problémy s výbermi, nemá problémy so slipážmi a čo sa týka vlastne poplatkov, tak sú presne také isté ako v IC Markets, nie sú vyššie. Okay? To znamená, za mňa jednoznačne tento to vyhráva. Okay? Čo sa týka týchto cien, ktoré sú tu uvedené na porovnanie, sú iné ako na web stránke, ale pamätáte si vlastne napríklad na Top 10 Francisco vám dal vlastne takýto kód a s tým kódom ste si vedeli priplatený uplatniť slavu. Tak si uložte ten kód, je to zase RETO 2024. Okay? A v momente, keď idete platiť, keď dáte tento kód, tak vám to zaráta zľavu 25%. Okay. Je tam ešte nejaká vlastne na 20%, ale tu si nepamätám. Takže teraz ideme na to vlastne, že keď sa chceš zaregistrovať, tak si otvoríš vlastne stránku toho Traders Trust, fundovaného účtu a tá je, myslím, že tradingcult.com. Ja vám pošlem vlastne môj link, nemusíte ho použiť, keď nechcete, OK. Keď chcete, môžete ho použiť. Kto chce vlastne mať distribútorský link na toto, tak vám vysvetlím, ako si ho získate, ale je to jednoduché vlastne priamo na ich web stránke to je. Čiže ja vám to pošlem teraz, moment. Trading Cult, bože môj, kde to mám? Tak nejak sa to volá. A ukážeme si proste napríklad otvorenie toho dema a ukážeme si vlastne, ako presne kopírovať tie stratégie, aby ste maximalizovali tie profity z toho, hej? Čiže toto sa musím prihlásiť asi. To by som si asi musela pamätať svoje heslo, že?
Momentík. OK, mám to. Takže takto. No. Alebo spravíme to jednoduchšie, nechce sa mi to, je to jedno aj tak s tým linkom. Z toho linku, čo sa týka, tak dostávaš aj tak vlastne, čo sa týka toho poplatku, ho len jedenkrát. OK, to není ako v tradingu, keď robíš distribútora. Čiže keď si človek, ktorý zapisuje 100 ľudí každý mesiac, tak sa ti to oplatí, inak je to proste bezvýznamné, tak či tak. A nemyslím si, že bude veľa ľudí, ktorí si budú kúpovať 200 000 účty. A keď si zoberete z tých 100 000, takisto, keďže je to také lácne pre ľudí, tak ani ten distribútor z toho veľa proste nemá. Ale tu je ten QR kód. A ešte ďalšia vec, vďaka vlastne jednému z vás sa mi podarilo nalogovať tak, že tam máme proste priamu podporu, hej. To znamená, že čokoľvek treba, úplne čokoľvek, tak sa to dá veľmi rýchlo poriešiť. Rozumiete? A to je strašne dôležité pri takýchto veciach. Takže tu je ten QR kód. Keď si vlastne toto mobilom naskenujete, ja to spravím s vami, tak vás to zoberie na ten fundovaný účet. OK. A budem vám zdieľať obrazovku vlastne na mobile, to bude lepšie. Oskenovali ste si to? Stihli ste to? Keď nie, napíšte mi do chatu, že ešte nech to podržím. Máte to všetci, či ešte to treba? OK. Máte dve možnosti, ako som vám hovorila. Proste prvá možnosť je, že si zvolíte skúšku. Druhá možnosť je, že chcete ísť rovno zarábať. Neodporúčam vám to. Poprvé, na tej skúške sa naučíte dodržiavať pravidlá. Hej. Po druhé, maximum bez skúšky je 10 000. Áno, začneš zarábať hneď od zajtra. Keď spravíš proste 1000, tak je z toho 900 tvojich, alebo 800. No nie, tu je, sorry, ešte aj iný profit split. Hej. Čiže fakt neoplatí sa ti to bez skúšky. Naozaj. Ja viem, že niektorí ste netrpezliví, že už zajtra by ste chceli zarábať živé peniaze, ale v tradingu nemôžeš byť netrpezlivý. Jednoducho, ak si, tak choď si na nejaký kurz, ako si budovať trpezlivosť, začni meditovať. Proste všetci tradery meditujú proste. Aby si udržoval ten kľud a nebol netrpezlivý, lebo keď budeš netrpezlivý, nikam sa nedostaneš. A keď budeš mať 100 fundovaných účtov a 99% stratégiu úspešnosti, tak aj tak vyčíhaš 1%, na ktorom zaplatíš za tú netrpezlivosť. Takže dáme si dvakrát evaluácia a vyberieme si veľkosť účtu. Neodporúčam vám, alebo ja neviem, nechám to na vás. Proste dajte si akúkoľvek sumu. Keď si necháte poradiť, tak pokiaľ máte tých 340 eur, tak si dajte ten 100 000 účet. Pokiaľ nemáte, tak začnite úplne s najlacnejším a za tých 68 eur to máš. Hej? A v momente, keď budeš robiť prvý výber, tak si vlastne vybereš peniažky a zaplatíš si ten vyšší účet. Hotovo. Budeš musieť znova prejsť tú skúšku, ale zase ti to bude trvať približne 2 týždne, keď budeš vlastne kopírovať tie signály, tak ako sme si ukážeme. OK? Čiže keď nemáš tie peniaze, tak chod s tým najlacnejším. A to je najlacnejší na trhu, naozaj. Najlacnejší na trhu. Viac ako proste 68 dolárov, eur to nenájdete za menej. Čiže pre mňa je akože toto najvýhodnejšie, ale vlastne keď nemáš peniaze, daj si tých 10 000. Platforma je MetaTrader 4. Toto je ten add-on, čo som vám hovorila a on myslím, že zvýši cenu asi o nevieme koľko. Pozrieme sa, že je tam teraz 500. Dáme tu vlastne plus tých 10%. To znamená o 10% navýši sa tá suma. No a teraz sem dáme dole, vidíte toto dole, že have a discount code? Toto tu. Tuto naťukáme. Nepustí ma to asi, pokiaľ tam nedám tie údaje, čo? Takže ich tam dám.
A tuto sa mi objaví dole to políčko, hej. Keď na to kliknete, na toto keď kliknete, tak sa vám dole pod tým objaví to políčko. A tam napíšeme veľkými tlačenými RETO 2024 a klikneme na verifikovať. OK. Vidíte, že tá suma sa zmení tu na. Ona je vyššia ako v tom súbore, čo som vám písala, pretože tam je ten vyšší profit share. Ale keď to bereme akokoľvek proste z dlhodobého hľadiska ľudia, tak čo je pre teba vlastne dôležitejšie, hej? Aby si vlastne z každého mesiaca potom zarábal o 10% viac, alebo zaplatiť proste o $50 viac. OK? Keď si odškrtneš toto, keď si dáš preč ten add-on, tak vlastne je to menej peňazí. A tá tabulka, čo som vám ukazovala, OK, ukazuje, že 324. To je, no neviem, nie, 374, áno, 345 eur. OK. Dáme verifikovať, to sme teda dali a dáme vytvoriť príkaz. Dáš proceed to payment a teraz vlastne nemusíš to akože teraz platiť, hej, hoci čo vybereš. Keď chceš, napríklad keď si kupuješ ten lacný, tak dáš to rovno zaplatiť. Keď nie, tak napríklad zvolíš ten PayPal, znova dáš prečítal som a dáš vytvorím. Na e-mail ti dojde vlastne e-mail, tuto už to zavreme, hej, nebudeme to teraz platiť. Dojdú ti prihlasovacie údaje. OK. Keď sa tam prihlásiš, vieš si vytvoriť demo účet. OK? Čiže pozrite si e-maily, ktoré vám prišli a prihláste sa tam z e-mailu. Do kolónky state sa píše kraj, lebo Slovensko nemá štáty. To znamená, nie sme ako USA alebo iné federácie. To znamená, píšeš tam kraj, Nitriansky kraj, Žilinský kraj, akýkoľvek, Košický kraj. Je to v poriadku. OK, nevadí, ideme zatiaľ vlastne ďalej. Vytvoríme si tie demá. OK. Syntetiku nemôžete tu naobchodovať, to nie je broker na syntetiku. Syntetiku môžete obchodovať na Top 10 alebo na Avanti. A ešte jeden, ale ten je proste, že úplne nový a zatiaľ nie je to overené. OK. To znamená zatiaľ tí, čo obchodujú z našeho týmu stále syntetiku, aj potom vlastne, čo je v údržbe Top 10, tak obchodujú na Avanti. A kód máte na Discorde na Avanti, aby vás to... Takisto je tam nejaká zľava, neviem, nepamätám si, toto už bolo dávno, keď sme to s Franciskom riešili, ten Avanti. Ale viem, že sa tam dá dať zľava na 50 000 účet a takisto sa tam dá zakúpiť, aby ti prešli skúšku a rovno začneš obchodovať. Monika si to bude lepšie pamätať. OK. 411, keď si zvolila ten vyšší profit split. Keď chceš tých 90% z profit split, tak je to už so zľavou. Keď chceš normálny profit split, začať od 80 a scalovať, tak ťa to vyjde $374, 340 eur. Hej. Otvoríš prosím ťa mail. Tam by si mal mať mail, áno máš. A tu niekde máš heslo dočasné. Takže ho skopírujeme. Prihlásime sa tam. A teraz dáme vlastne overview. Challenge. A dáva ti vlastne, keď sa prihlásiš už do toho, tak ti dáva možnosť vlastne, že zakúpiť challenge alebo free trial. To je to 30-dňové demo. Hej. Ideme sa, priatelia, naučiť, ako kopírovať Davida, ktorý začne pozajtra púšťať signály. Čiže v tejto chvíli si môžete dať demo, ale vy budete potrebovať vlastne od štvrtku ten účet. Rozumiete mi? OK. Vyhodilo z aplikácie, ty si tam už, ty to máš, tebe funguje ten kód, OK. Takže funguje to všetkým. Jozef, už to funguje aj tebe? Vlastne vychádza váš 340
bez toho addonu a s tým addonom je to 411, vám poviem koľko. 345 eur je to bez addonu a 380 eur je to s addonom. David bude posielať signály do Titánu, Miško. OK, tak ako vždy. A s tými signálmi proste prejdete už tú skúšku. Keď budete dávať pozor si na telefón a keď si tam nastavíte dobrú hudbu a vlastne nebude to trvať dlhšie ako 10-15 dní ľudia. Tých 15 dní proste si ustriehnite, keď vám ten telefón bude revať tú melódiu. OK? On má zazmluvnených okolo 15 signálov mesačne a on ich vždy pošle za prvé 2 týždne. Vždy. Všetkých 15. A keď si zoberiete ten profit, ktorý má vlastne win ratio a keď si zoberiete to, že má 1:5 risk reward, tak koľko je to asi tak percent? My sme to rátali okolo 20% vlastne za tie 2 týždne. Len sa to ráta na celý mesiac, lebo potom už tie posledné 2 týždne neposiela. Tí, čo ste čakali vlastne teraz, tieto týždne na signály, tak ste sa nedočkali. Preto. OK, Jožko, už to ide? Keď ste niekde zlyhali, tak na mail by vám mali dosť prihlasovacie údaje. To znamená, prihlasovací údaj je e-mail a dočasné heslo. Keď sme tam, tak buď si teda kúpime ten challenge, alebo si vytvoríme demo účet. OK. Sa ťa to pýta. V tejto chvíli sa pozrieme vlastne na ten demo účet. Zase vám nazdielam telefon na chvíľočku. OK. Vidíme vlastne, že tu je ten demo účet alebo ten tvoj challenge. Tuto si klikneš na toto challenge details a tu máš vlastne 10% profit, na reálnom máš vlastne 8%. Maximálna denná strata 5, maximálna strata 10, platforma MetaTrader 4. OK. Prihlasovacie údaje, ukazujem vám to na deme teraz, lebo samozrejme tie prihlasovacie údaje tvoje sú súkromné a nikomu ich nebudeš ukazovať. Tu máš prihlásenie vlastne sem. Tu máš vlastne heslo. Keď klikneš na to oko, tak to heslo z toho demo účtu sa ti zobrazí. Tu máš server, s ktorým sa prihlasuješ do MetaTraderu. OK. Toto je vlastne jeden z providerov Liquidity Traders Trustu. OK, ten najväčší. A toto je platforma. OK. No a tento link, neviem, čo je. Neviem proste. Čiže, čo spravíme teraz? Otvoríme si MetaTrader 4. OK. MetaTrader 4. OK. Otvoríme si MetaTrader 4. Momentík. Klikneme na účty a klikneme na otvoriť nový účet. Dáme si prihlásiť, zmážeme toto. Dáme si prihlásiť do existujúceho účtu. OK. Dáme login to an existing account. A teraz si to pýta vlastne ten server name. To znamená, server name je toto. Skopírujem to a zadám to sem. Mám to? OK. Kliknem na to. Ďalej si to pýta login. Login je toto. Toto je login. Čiže skopírujem to a vložím to sem. No, potom si to pýta heslo. Takže to takisto skopírujem a vložím ho sem. OK. Daj si zapamätať heslo, zvlášť keď máš reálnu výzvu a nie demo účet a dáš prihlásiť sa. OK, vymažeme tieto čarbanice. No a máme tu vlastne prehľad tých menových párov.
Pokiaľ vlastne budeme obchodovať ten titán, tak tuto si upravíme vlastne ten zoznam, klikneme na túto ceruzku tu a povyhadzujeme všetko stade, lebo to nebudeme potrebovať, že áno. A pridáme si tam, znova klikneme na ceruzku, alebo teda na plusko v tomto prípade, sorry. Tuto je plusko. Alebo niekde inde ho máš na Androide, ale niekde ho máš. A nájdeme si zlato. PSAU USD. Tu je. OK? Gold versus USD dolar. A klikneme na toto, nie na tú menu, ale na toto plusko klikneme presne. OK? Čiže XAU USD. OK? Done. Nič iné tam nebudeme potrebovať zrejme. Možno niekedy pošle David vlastne na nemecký akciový index, tak ten potom nájdete vlastne tu na, že ako D alebo GER. To znamená, tu je D30, takže to je ono. GER tu tým pádom nebude. OK. Dáme D30, môžeme skúsiť. Nech to tam máte, zase klikneme na plusko, hotovo. No a teraz vlastne urobíme si simuláciu toho, akým spôsobom budeme kopírovať tie signály, OK? Musíme sa naučiť proste, takisto musíme vedieť, že aký je kontrakt, a teraz ma počúvajte dobre, na indexoch aj na zlate rátame riziko vlastne podľa toho, aké sú kontrakty, OK? To znamená, musíte to vedieť, ako ten broker to má. Toto hneď zistím. Poviem vám to aj na indexy, aj na euro. Takže za chvíľočku tam príde odpoveď. Zatiaľ niektorí ešte stále nahadzujete údaje, aby ste mali ten domoučet, ale pochopili sme vlastne, ako získame tie údaje u toho brokera a ako ich spárujeme s tým MetaTraderom. Zvládli sme všetci túto fázu, že máme ten účet napojený na MetaTrader, okrem Joja, tento ešte nahadzuje. Je tu ešte niekto, kto ešte nemá spárovaný ten účet demo napríklad, alebo tú challenge s tým MetaTraderom? Počkáme vás. Majka. Ani Zuzka to ešte nemá. Zapisujem, lebo nemám MetaTrader 4. OK. No, už by ste to mali mať. Hej. Keď môžeme s niečím pomôcť alebo niečo znovu ukázať, tak napíšte do chatu. Prosím, ako pridám ďalší účet na MetaTrader 4. Pôjdeš do nastavení, v MetaTraderi máš taký gombík dole alebo hore podľa toho, či máš iPhone alebo máš vlastne Android. A tam by malo byť to koliesko nastavenia. A keď na to klikneš, tak tam ti ukazuje nejaký účet, ktorý máš. Tak môžeš dať, že plusko, že new account, toto, plus new account, alebo klikneš vlastne na ten existujúci účet, to znamená tu do stredu, a na tom by sa ti malo ukázať takéto plusko. Sorry. Že jedna vec, ktorú ste zrejme doteraz ešte nepočuli, pretože pri Forexe vlastne nie je až taká dôležitá ako pri indexoch, ale môže sa líšiť od brokera k brokerovi a pri zlate nie tak často, ale hlavne napríklad pri indexoch sa líši u rôznych brokerov. To znamená, inak sa môže rátať riziko úplne inak u jedného brokera ako u druhého brokera. Rozumiete ma? A to je veľkosť kontraktu na jeden lot. Pri jednom brokerovi môžete napríklad kupovať 25 jednotiek, keď otvárate jeden lot, lebo to je veľkosť kontraktu. Pri inom brokerovi môžete napríklad kupovať 75 jednotiek,
keď otvárate lot 1,0, pretože má inú veľkosť kontraktu. Chápete ma? Dajte mi vedieť, či rozumiete, čo vám hovorím. Pretože na Forexe sme sa učili, že risk sa ráta na základe pipov. OK? To znamená, že na základe pipov vyrátaš, že riskujem proste toľko a toľko, keď otvorím jeden lot. Hej, s takým a takým stop lossom. A vieme tam, že kontrakt je taký, že napríklad vlastne na jeden lot riskujem $10, keď sa to pohne o jeden pip. To máte všetko na válku. Hej. Viete, že 10, jeden lot, jeden pip, $10. Jeden lot, dva pipy, $20. Jeden lot, 5 pipov, $50. Chápeme sa. Ale v indexoch proste ty potrebuješ vedieť, ten broker, akú má veľkosť kontraktu na jeden lot. To znamená, že či má 25, 75, 50, až potom vieš všetky tieto údaje dať do kalkulačky a tak vyrátať správne riziko. Preto otváraš vlastne operáciu a máš jedného brokera, ja mám jedného brokera, Maťko má druhého brokera, otvárame nemecký akciový index, operáciu podľa Titánu a obidvaja máme 100 000 na účte, OK? Ale môj broker má veľkosť kontraktu 25 a jeho 75. To znamená, ja otvorím proste jeden lot a on otvorí 3 a riskujeme toľko isto na rovnako veľkom účte. Pochopili ste to? Je tu niekto, kto to nechápe? Lebo keď nie, tak toto je kritické, aby sme to pochopili. Že môžeš mať rovnako veľký účet, rovnaký stop loss a musíš dať iný lot ako niekto iný. Pretože tvoj broker má iné podmienky. Niektorým sa to nepodarilo. Ukážem vám, ako vždy si viete zistiť, že u vašeho brokera, aký je contract size, lebo niektorí sa ma pýtate, aký je contract size u tohoto brokera. Okay. Je veľmi dôležité, aby ste vedeli, že ako si to môžete pozrieť. Napríklad na zlato má contract size 100. Ale vy si to sami viete pozrieť, keď otvoríte vlastne ten MetaTrader, otvoríte si ten účet, otvoríte si tú tabuľku kvotovaciu, kde máte vlastne to základné toto a kliknete na ten, kliknete na ten inštrument, to znamená napríklad kliknete na zlato, hej, a dáte, že details, detaily. A tu vám ukáže, že contract size je 100. To ste nevedeli, čo? Keď si kliknete na D a znova dáte detaily, tak vám to ukáže, že contract size je 25. OK? Na každý inštrument to môže byť iné niečo. Povedzme, dáme euro USD. Eur USD. Máme, momentík, mi to preskočilo. Takže klikneme na euro USD, dáme detaily a vidíme, že contract size je 100 000. OK? Čiže vždycky si to zistíte, lebo tak viete proste presne vyrátať to riziko. Pochopili sme? Dajte mi jeden do chatu, keď sme pochopili. Výborne, takže pochopili sme, kde si nájdeme ten contract size, keby sme to zabudli, hej. No a teraz si otvoríme tú kalkulačku rizika. Napríklad, tu na je jedna, kopírovať. Pošlem vám napríklad príklad do chatu. Sorry. Tu máte kalkulačku na riziko. Okay. A keď si ju otvoríme, sa mi otvára, za chvíľočku vám to nazdielam.
Tak tam dám vám zdieľať obrazovku zase veľkú. Cashback. Account balance, stop loss, open price, deposit. Tuto to je. No, fajn. Dáme si GER 30, D30, D40, OK. To je ono. Hej. Depozitná mena je USD. Otváraciu cenu, ako sme to mali? Otváracia cena, aká je aktuálna teraz, to je 18 357. Stop loss som hovorila, kde by som ho dala? Sem, nad fraktál 18 414. To je len pre ukážku 100 000, 1%. Jedno je vždy viac než dosť. OK? Cena a ten contract size. Počkaj, ale veď, aha, áno. Contract size 25. Calculate. Výborne, čiže mala som pravdu menej ako jeden lot. Čiže ja keď chcem so svojím 100 000 obchodom otvoriť tento obchod na tom MetaTradery, čo aj teraz urobím, dám si. Budem vám teraz zdieľať. Čiže píše mi to, že 0,648. To znamená, teraz vám budem zdieľať toto na Advanced, na telefóne, OK? To znamená, otvorím si vlastne ten obchod na ten D30. Tuto dám vlastne ten lot 0,648. Stop loss vlastne budem mať ten 414, čo som hovorila. A budem to predávať. Hej. Viem, kde mám riziko. Pozriem si, že kde by som mohla dať take profit. Take profit by som mohla dať minimálne sem. OK, 318. Tam už mám minimálne proste to riziko dodržané. OK. Teraz mám operáciu zadanú tak, jak treba. Je to demo účet, hej. Mám tam vlastne bežiacu tú operáciu. Nechám to fungovať. Uvidíme. OK. Dáme si to vlastne na minútový. Pozrieme sa, čo to robí. Momentálne to nerobí nič. Už to robí niečo. No počkáme. To bola ukážka toho, ako si rátam lot na tieto veci, čo sa týka titánu. Hej. Na zlato je to inak, lebo na zlato, ako sme si ukazovali pred chvíľočkou na tej kalkulačke, na zlato máš lot, teda contract size 100. Hej. To znamená, na zlato nazdielame ten contract size, tu dáme, že 100. Toto si zmeníme na XAU. Na XAU USD. Pozrieme sa vlastne napríklad, ako sa má to zlato. Graf. OK. No. To je veľmi komplikované. A tu na vyslovenie, že budem triafať, lebo na to treba proste celú analýzu spraviť, čo teraz nebudeme samozrejme robiť. Ale povedala by som, že tam strelíme. Aby to bolo také rýchle hravé. Kúpu. Čiže dáme si, že momentálne 2379,43 u nášho brokera je takáto. Stop lossová vlastne, keďže ideme kupovať, tak dáme povedzme pod fraktál tuto 2375,45. Máme 100 000, riskujeme 1%. Contract size je 100. Hotovo. Lot 2,5. Čiže kliknem na zlato, znova idem do toho menu, kliknem na zlato, dám obchodovať, zadám lot 2,513 a dám nakúpiť. OK. A dám modifikovať a hodím tam vlastne veľkosť toho stop lossu. OK. To je 2375,4.
hotovo. Beží mi operácia, má riziko. OK? A počkáme vlastne, že čo sa s tým bude diať, buď to pôjde tam, alebo to pôjde tam. A keď budete obchodovať, čo sa týka kopírovania tých signálov, OK? Skopírujeme si vlastne teraz ešte ten titán na chvíľočku, aby sme pochopili niektoré veci. OK. Áno, pretože zlato už máme celkom pekne v pluse. Ten nemecký akciový index úplne stojí. Hej. Čiže, čo spravíme teraz? Otvoríme si VS Titán. Napríklad klikneme na tie, ešte raz zdieľame toto. Musíme pochopiť, že ten Titán, máte na to kopec videí, proste ako ten Titán presne funguje. Hej. Aj na Vávku, aj na lepšej budúcnosti. Ale máte tu niekoľko informácií vždy na tých signáloch. Otvorme si ten posledný, ktorý poslal. Vždycky vlastne máme tu jednu vec a to je, že čo. V tomto prípade drvivá väčšina bude XAU USD zlato. Potom tu máme, že kedy, prvé je, že či je to realizácia trhu, alebo je to limit. OK, môže to byť aj limit. Aký je rozdiel? Limit vlastne programujeme do budúcna a realizáciu trhu zadávame okamžite, keď to príde. Väčšina signálov je okamžitá realizácia trhu. Dávame pozor, že čo to je, aká by mala byť naša vstupná cena, či kupujeme alebo predávame, koľko je stop loss, OK. Tu je vlastne, že 30 3 body, 30 pipov, hej. A tu je take profit. Take profit 1, take profit 2. Hej. V tomto prípade na základe tohoto vždycky krát 10 si vyrátame to riziko. A keď nám to napríklad napíše, hej, že máme vlastne, že máme otvoriť vlastne 2,5 operáciu, tak my musíme vlastne pri tom vedieť, že keď chceme otvoriť 3 pozície, 1, 2 a 3, tak potrebujeme vlastne si toto rozdeliť na 3 časti. Približne rovnaké, OK? Alebo si to môžeš rozdeliť vlastne napríklad, že si dáš 40% na prvé, 30 na druhé a 30 na tretie. To znamená, že keď to máme takto, tak by som dala povedzme, že 0,8 sem lot, 0, OK, povedzme 1 sem lot, 1,0 a sem by som dala 0,7. A mám to. Hej. Čiže toto bude take profit 1, toto bude take profit 2 a toto bude take profit 3. Čo s tým spravím, s tým obchodom? Musíte sa takisto naučiť vlastne tieto čísla, ktoré vidíte, musíte sa naučiť, že ono to potrebuje proste priestor na dýchanie vždy tie signály a z toho to vás nemôže boleť brucho, lebo máte 100 000 na účte. Hej. Kedy vás musí boleť brucho, keď vidíte viac ako -1000 na jednej operácii, alebo celkovo tu na viac ako -3000. Vtedy vás môže boleť brucho. Okay? Inak je všetko v poriadku. Vytvoríme si teraz vlastne príklad toho, že chcem zadať túto operáciu. Čiže povedala som si, že môj lot, keď by som vyrátala vlastne s týmto rizikom, ešte raz prejdeme vlastne na tú kalkulačku znovu. Na tú kalkulačku SEMOK. A na tejto kalkulačke si teda musíme vyrátať vlastne, vieme, že jeden bod je číslo pred desatinou čiarkou. A jeden pip je číslo za desatinou čiarkou. Čiže bavíme sa o pipoch alebo o bodoch. Keď David vlastne napíše, on tam napíše vždycky, že aká je tá cena presná, konkrétna. Keď si nie si istý, že jak to máš vyrátať, že keď napíše napríklad -3 a predávaš, tak tvoj stop loss musí byť vyššie, čiže 79 plus 3, 2, 2, 3, 8, 2. Hej?
by bola tá cena. Ale keďže máš ten titán, ty nemusíš proste to rátať. Ty tam proste napíšeš tú otváraciu cenu, kedy je vstup. To bolo v tomto prípade vlastne 2, 3, 7, 2. Keď si pozeráte v titáne ten posledný signál, tak vidíte tieto čísla, nevymyslám si ich. OK? A zatváracia cena vlastne na stop losse je 2369 celá 39. Toto bol jeho stop loss. Tu je vaša veľkosť účtu, váš contract size a vaše riziko. Či chcete riskovať 1%, 2 alebo koľko. A zlato. Hej. To znamená, dám vyrátať. A vyrátalo mi to, že mám použiť lot 3,3. To je veľmi jednoduché. Keďže mi to dalo, že 3,3, tak mám 1,1 lot na každú z tých troch operácií. Okay? To znamená, že keď si otvorím ten titán, ešte raz telefón, si otvorím ten titán, tak čo spravím? Vlastne otvorím na tejto cene, otvorím kúpu s lotom 3,3. Keďže idem napríklad na tento take profit, na tento a na tento, tak tuto zadám 1,1 lot a take profit tento, stop loss tento. Tuto zadám 1,1, take profit tento a stop loss znova tento. A tuto si môžem rozmysleť, že či idem sem, alebo či idem až sem. Okay? Ja vám odporúčam ísť až sem. To znamená tretiu operáciu otvoriť s lotom 1,1 a zadať tento take profit a tento stop loss. V momente, keď vám zapípa ten titán a začne hrať, že target 2 achieved, cieľ 2 dosiahnutý, tak v tom momente dáte modifikovať operáciu, vymažete tento stop loss a ako stop loss dáte túto cenu. Čo to znamená? Keď sa to otočí, tak už vám to nepôjde do minusu, ale vám to zavrie na nule. To znamená, vy ste v tomto prípade zavreli, vlastne keď ste riskovali 1%, okay, tak ste vlastne na tejto časti obchodu ste nezarobili nič. Na tejto časti obchodu ste zarobili vlastne to 1%, ale iba s tretinou. To znamená, že 0,33% ste zarobili tu a 0,16% ste zarobili tu. Okay? Keď sa bavíme o tomto. Keby vlastne to dojde na ďalší take profit, hej, a znova ti zapípa apka, hej, tak ty sa môžeš rozhodnúť. V tomto prípade už si zarobil vlastne na tomto 0,3%, na tomto 0,16% a na tomto už si zarobil vlastne 0,6%. Okay? Lebo je to tretina z toho rizika. To znamená dohromady už pri tomto, keď si mal rozdelené to riziko, pri tomto už si vlastne zarobil to viac ako to 1%, ktoré si riskoval. Rozumiem? A do tých 60 vlastne to dojde veľakrát. Keď to rátame vlastne na peniaze, že koľko zarábaš, tak vlastne keď riskuješ 1000, tak zarobíš 1000. To znamená, pri tomto take profite už by tvoj zisk bol $1000 na tom 100 000 účte. A z tohoto, vlastne u tohoto brokera 900 je tvojich a 100 je jeho. Na jednom signáli. Rozumieme? Dajte mi 7 do chatu, keď rozumieme. Keď vlastne zadaš 6 takýchto signálov a bereme, že má 80% úspešnosť, alebo 5, tak jeden ti skončí v mínuse a zobere ti 1% a 4 ti zarobia, povedzme proste 1%. To znamená, celkový tvoj zisk na 5 signáloch je okolo $3000. A to znamená, že 3% vlastne z účtu a z toho 80 vlastne percent alebo 90 podľa toho, či si dáš ten add-on je tvojich a 10% alebo 20% je ich. Z 3000 vlastne 80% a bavíme sa o 5 signáloch, kde jeden stratil a 4 vyhrali. Okay? Z 3000 vlastne pri takéto stratégii je teda 2700 tvojich a 300 je brokerových. OK? Je to super, nie?
Bavíme sa o 5 signáloch s 80% úspešnosťou a s dodržaním tohoto, čo som vám teraz vysvetlila. Že budete vlastne deliť, splitovať to riziko vlastne na tie take profity a že budete vlastne posúvať take profit po druhom. Áno. Niektorí píšete, že ste sa stratili. Keď príde signál, vyrátaš si riziko, to riziko si videliš 3 a namiesto jedného obchodu otvoríš 3. Aby si to nemusel stále pozerať. Prvému dáš take profit 1, druhému dáš take profit 2 a tretiemu dáš najvyšší take profit. Stop loss zadaš všetkým rovnaký. Okay? Keď všetky 3 skončia v minuse, keď to hneď pôjde do minusu, tak ty stratíš 1% z účtu. Rozumieme? Môžeš dať aj 2%, keď sa nebojíš. Okay? Len potom ber to, že nechceš, aby ti bežali 2 signály naraz. Lebo máš denný los 4%. Okay? Čiže napríklad Maťo píše, že keď raz budeš vedieť, aký lot budeš používať na Davida, tak ten lot budeš vždy používať, lebo on vždy dáva 30 pipov stop loss. Áno, je to pravda. Pri 100 000 účte a 2% riziku je lot 7,2, ale za akým kontraktom? S tým 100? OK. Čiže 7,2. Takže budeš otvárať 3 pozície s lotom 2,4. OK. Pri 10 000 účte teda 0,24, 3 pozície. Na každú z tých pozícií vlastne s tým lotom dáš ten istý stop loss, ale na jednu dáš take profit 1, na druhú take profit 2 a na tretiu take profit najvyšší. Take profit 1, keď zapípa, tak automaticky už máš zavretú operáciu s profitom. Take profit 2, keď zapípa, máš automaticky zavretú operáciu s profitom, ale vtedy posunieš stop loss v tretej operácii na 0 a necháš bežať. A potom, keď dojde, že take profit 3 alebo take profit 4 dosiahnutý, tak si rozmyslíš proste, že či ju už zavreš, alebo ju ešte necháš behať. Rozumieme? Ľudská, rozumieme? Tak je to najjednoduchšie, hej. Ďalšia vec. Na tomto účte nebudete otvárať žiadne iné signály okrem Davidových. A keď chcete, tak Nateových. OK? Nikdy nemáte viacero operácií bežiacich naraz. Nesmiete robiť martingale. Neviem, či viete, čo to je. Ale keď viete, tak to nerobte. A keď neviete, tak vám radšej nebudem hovoriť, čo to je. Nesmiete robiť hedging. Nesmiete otvoriť 2 protichodné pozície na rovnaký pár v rovnakom čase. Že nesmiete robiť hedging, nesmiete robiť martingale, nesmiete, čo ešte nesmiete, napájať roboty. Môžete kopírovať Davida bezpečne s 1% alebo 2% vlastne rizikom. Ja by som odporúčala 1%, kým budeš si v tom istejší. Hej. Ale keby si používal to 2%, tak potom sa bavíme vlastne pri tých 5 signáloch už nie o 2700 zisku, ale o $5000 zisku na 100 000 účte. Okay? Takže priatelia, to všetko z mojej strany na dnes. Dneska nebude affiliate training, keďže sme vyčerpali čas na toto, ale prosím vás, keď ste nevideli to video, tak si ho určite pozrite. Garantujem vám, že budete radi, že ste si ho pozreli, link je v Discorde. Dobre? Keby ste mali akékoľvek ďalšie otázky, tak píšte. Keď ste neplatili vlastne teraz za ten účet, uložte si ten kód. Môžete si vlastne vyskúšať, no na Traders, na IC Market si nevyskúšate, ktoréhokoľvek z tých brokerov vlastne máte, keď už máte inde fundovaný účet, tak nech vám to není proste ľúto. Ktorýkoľvek z tých fundovaných účtov je dobrý, tých troch. Preto som robila porovnanie tých troch, lebo každý jeden z nich je dobrý. Hej. Keď máš vlastne IC Market, super, najväčšia likvidita. Okay? Keď máš FTM, super, 8 rokov vyplácajú bez problémov.
Keď budeš mať vlastne tento Traders Trust, tak uvidíš, ako sa ti tam bude obchodovať, ale ja vlastne z toho všetkého, čo som porovnávala a tak, mi to vychádza pre mňa najlepšia možnosť, aj hlavne kvôli tomu profit splitu, že je najvyšší z dlhodobého hľadiska. Samozrejme, že chcem proste čo najviac percent, ako môžem mať, lebo $100 hore dole hneď keby a je najlacnejší, keby bol drahší, tak aj tak, keď má vyšší profit split, tak je to pre mňa výhodnejšie. Okay. Áno, nahrávka bude. Uložte si ten kód, keď si budete chcieť kupovať tie challenge, pretože tých 25% to je dosť. Keby vám to nefungovalo, tak napíšte. Pokiaľ sa chcete stať distribútorom, či už IC Markets alebo Traders Trust, to znamená, že aktívne robíte network marketing a máte svojich ľudí, tak mi napíšte, vysvetlím vám ako. Dobre? Majte sa krásne a želám vám pekný večer. Ahojte.